Je mi to veľmi ľúto, Elliot. Ak by si čokoľvek potreboval, daj vedieť. Ty ju konečne pozveš von. Brácho, ale tomu ver, strašne dlho vám to trvá. Kámo, podľa mňa tam je nejaká iskra. Nesieš v sebe bolesť ľudí, ktorí tu už nie sú, Elliot. Pusti to. Možno to nemusíš byť sám. Viem, no snažím sa. Nikdy nie si doma. Furt sa iba niekde flákaš. Čo mám s tebou robiť? Kam zase ideš? Synak, ak moju pomoc odmietaš, neviem, ako ti pomôcť. Chcem ti pomôcť. A to nemám veľmi ako, keď si stále ticho. Snažím sa najviac, ako to ide. Robím všetko preto, aby si bol na mňa hrdý, no stále je tomu opak. Vidím, že ťa niečo trápi. Ale vôbec o tom nerozprávaš. Tak už povedz niečo. Vieš, pokiaľ nezahojíš svoje rany, tak budeš krvácať na tých, čo ti ich nespôsobujú. No, bojím sa, že svojim vnútrom vystraším tých, ktorí ho majú ešte nepoznačené. A možno len zistíš, že nie si jediný, kto krváca na svete.